Pozrite tam za mňa nejaké zákutie. Ako keby nejaké tajné miesto. Mini pláž, taká 15-metrová. Tam je nejaký štvorposchodový hotel vedľa tej skaly. Taká obrovská tá skala vedľa neho. A hneď pri pláži je. Wow. A by bolo možno aj pekné bývať. Tak počet lodí. Ty kokos, tak toto je fakt krásne miesto. Nemám slov, no. A tam ďalej, za týmito stromami tiež má byť fakt veľmi krásne, dých vyražajúce. A ako môžete vidieť, už pristávame, už sme tu. A ona je princes, takúto nejakou loďou pôjdem. Môžete deň, dva, tri na kráby. A my už sme tu. Idem už dole. Nech mi tam niekto na záver ešte niečo nevylopkuje. Tu už vidím nejaké zadočky. Trochu sme tu bojovali s kuframi, lebo ľudia tu majú obrovské kufre a nedalo sa prejsť, zablokovali to tam celé. A neviem, načo také veľké kufre tam, čo tam sú svadobné šaty nosia, alebo čo. No a teda naša úloha je jednoduchá. Ideme nájsť reštauráciu a ideme nájsť hotel. This way? Ahojte. Musím si dať rúško. Toto je tá loď, ktorou sme prišli. Spredu nevyzerá bohvie ako. Teraz neviem, čo tu, dúfam, že tu nebudú chceť. To je ekologičné potáte pochodu. A je stále, prosím. Máme tu výpalné 20 batov. Tam to máte napísané, že pri 20 batov, že pre každého poplatok na vstup na tento ostrov. Nie je to veľa, je to nejakých 80 centov. Ale... Thank you. Ale je to lepšie ako keby odo mňa. Pýtali vakcinačný pas. Možno tamto budú pýtať. Máme nejaký stan. Teraz kade? Á, tu môžeme asi normálne vyjsť. Chodník nič moc, to by si mohli urobiť, teda keď už mám platiť 20 za vstup. Sa tu chodí aj potápať, že by som si aj toto zaplatil, to môže byť zaujímavé. Ale nemám tu púzdro na GoPročku, čo je trochu problém. Takže Burger King, môžeme ísť do Burger Kingu. Ale ja tu vidím skôr, tam je nejaký beach. Tam aj pizza. No tuto niekde zakotvím. A zistím, kde je najlepšie miesto byť ubytovaný. Asi pri prístave. Neviem, či budú 2 dni stačiť, ako povedal ten Patongu v Phukete. Pri výfie. Nie čas vymýšľať, ideme do Burger Kingu. Tam bude klíma. Ak my nebudeme tu mať dobrý signál, tak tam je Wi-Fi. Rýchlo sa najeme a vygooglíme náš hotel. Ne, na tajskú kuchyňu. Musím vychutnávať s takýmto pohľadom. Je tu cheeseburger. A už som našiel aj hotel. Hneď 600 metrov odtiaľto, tam tým smerom niekde. Na tej pláži zrejme. Akože ja som v šoku. Nádherné to tu je. A to som tu iba pár minút. Už som sa najedol. Vidíte, tu je nejaký rezort. Mohol by som aj ten preskúmať. A povedal som si, že chcem niečo jednoduché prvú noc. Lebo ja to tu chcem pobehať a nechcem byť schovaný na rezorte. Aha, tu máte slona.
z kríku urobeného. No a keby som si našiel niečo pekné, že krásny bázeň, krásny výhľad alebo niečo, tak ja by som tam bol celý deň a potom by som tu nič nestiel pozerať. Takže teoreticky môžem tu byť aj týždeň popraviť. Tak sa mi tu páči, ale čo dostávam informácie od nejakých mojich fanúšikov, tak sú už vraj ešte veľa krajšie miesta, čo bude podľa mňa, neviem, no, ťažké prekonávať, lebo toto je, to je niečo neskutočné. Kokso, ono ma to naozaj ťahá niekde k tomu štvorposchodovému domu, ktorý som spomínal, keď som bol na lodi. Máte hneď bariky. Neviem, aké sú tu ceny. A ten burger menučko bolo dosť drahé, aj ten kurz je tu dosť nevýhodný oproti Phuketu. Ten burger stál asi 9 eur aj s kolou a s hranolkami. Alebo cheeseburger, čo je dosť veľa, takže je tu taká slovenská cena možno. To je hneď nemocnice. No aj by som mal byť vzdialený. Ešte 7 minút peši. Wow, to kam až ide? Ale už to mám ťažké trošku. Pozrite, tu máte lode, ktoré vás nosia kade tade po ďalších ostrovoch alebo šnorchlovať. A táto pláž tu vyzerá fakt strašne exoticky. Nádhera. Nádhera. No musím si dávať pozor, aby som sa zase nespálil, lebo to zase bude trošku problém. Trošku je nevýhoda, že keď sa tu ubytujem, budem sa tu chcieť chodiť kúpať, tak tu je asi taká olejná tá pláž, tá voda. Skôr veľa lodí, čo tu je. Mám dosť ľudí tu, ja pozerám. Je preplnené. Aha, toto by už teoreticky mohlo byť ono. Keby tu bolo menej ľudí, by to bolo trochu lepšie. Tých turistov je tu na môj kus veľa, ale chápem to teda zrejme skres tie lode. Turisti sa sem chodia na jese. No tak, kde to máme? Tuto niekde by to malo byť. Wow, tam je nejaká reštika s teraskou. Idem to omrknúť na GPS. Spotený som. Už tu mám strašne veľa rád od fanúšika. No, stále mám ísť po chodníku. Ty vole, ono to naozaj bude ono, že by. Je tu oddelené tie sekcie na plávanie, kde lode nemôžu, čo je dobré. Len pozerám, že sú dosť malé. A tak, nechcem tu nejak plávať, maximálne sa tak namočiť. Ja, výborne, takže máme tu aj minimarket. Ďalšia dobrá správa, nebudem musieť ďaleko šlapať. Wow, aj tam tie kopce. No, smoothie za 60 batov. Coconut juice 20 batov, 80 centov. Kokosový juice. To už sú priateľnejšie ceny. No, kde sme? Že vraj to predo mňou ešte. Chvíľu. Ešte tak minútu cesty. No, tak tuto. Tuto ja neviem, či zostane iba 1 alebo 2 dní. Stáva sa ten početný, ktorý by som tu chcel zostať. Moje hlave predlžuje. No tu už niekde napravo by mal byť to miesto, ktoré som si našiel. A tu vám aj urobia masáž. Koľko stojí masáže? No, to sú tie Phuket ceny. 350, 400. Ale tu už budem zjednávať. Toto vyzerá to miesto. Hello.
here. Oh, what's the name of this place? Pipi Nice Beach Resort. What is it? Pipi Sand. Sand Sea View. And how much is here, a room? Sea View, we have a 1,200 baht. Okay. And second row, we have 700 baht. And third row, 500 baht. Okay, 500, 700. Yeah, I check that place and I come back, okay? It's okay, no problem. You have our rooms available, right? Yes, yeah? Okay, okay, thank you. Wow. Oh, can I check one room? How does it look like? For example, this one. Takže tu majú 4. Tieto stoja po 1200, že vraj, na noc. A my sa pozrieť. Oh, hello, hello. Oh, okay, nice. Only one night? Oh, yes, tomorrow oh. we have another guest come here. Okay, no problem, no problem. To ďalšie 700. Yes, 700. And same kind of rooms, right? Yes, yeah. Behind us. And the last one is 500. Big more. Okay. And here are small little. Give me 5 minutes, I'm gonna check the place okay. And I'll let you know. Okay, thank you very much. You're welcome. Takže DJ on the beat. Yeah, very nice view. Wow, asi 1200, to je koľko? Rýchlo musím prepočítať. To je 32 € na noc, čo sa zbláznil. Si zoberte, koľko platíte v nejakom, čo ja som platil Los Angeles, $111 na noc. Úplne katastrofálne miesto. A nič tam nemalo, výhľad na diaľnicu, proste zle. A toto je ktoré? Á, tu si môžem vyprať, výborne. Hey, what is this? Is this a reception? This is a cabinet. Aha. This is a sound view? Yeah. Sound view? What rooms do you have and for how much? Huh? For how much and what rooms do you have? I have room. I cheap price, 500 baht. Yeah? And what rooms? Can I see? Yeah. Yeah? Because he gave me also good offers. Your neighbor. Your neighbor. Yeah. A toto je to druhé miesto. Toto by malo stať, čo som tam videl, tie ceny, že 500-600, ale dnes sa tam sťažoval niekto, že vás nalakali na sea view, akože výhľad na more, a že tu majú iba 4 izby. Hej. 1200, wow, ja si zoberiem to za 1200 na jednu noc. A potom kľudne pôjdeme aj tam za tých 500. Ďakujeme, Duna, ťa. Ha? You don't have a sea view? No sea view. No sea view? Yeah. Oh. You know, 500 baht per night. A sea view, 1,200 baht. But you have or not? Huh? You have? I have a bungalow, 1,200 baht. Show me. Show you. Okay, takže čo za 1200 sea view? The last one. Yeah. Dúfam, že mi teraz dojde baterka, alebo akurát mi ide dochádzať. Takže rovnaké ceny v podstate. Môžem skôr porovnať iba, že komfort. Čo sa mi viacej páčilo? Wow, ale tu je tá posteľ rovno, že sa pozeráte von. Toto vyzerá drsnejšie, podľa mňa lepšie, ako som to myslel. A uvidíme, čo. Jenom som zabudol, ako vyzerala henta izba. Izba bola v pohode, len bola tak ďalej, sa mi z toho odbrehlo. Poďme pozrieť. Do I have to take my shoes off, yeah? Yeah, just sure. No problem. Okay. Everything works, right? Wow. Kúpeľňa, tak čo viem. OK. Ktorá bola lepšia? No mne sa asi páči táto viac. Is it working very good? Yeah. Yeah? Yeah. OK.
Takže nakoniec sme sa dohodli, ma pozera vonku túto človek v tom stánku, tam predáva zájazdy. Sme sa dohodli a neuveríte, to sú, ja nechápem, jak to môže byť také lacné. Takýto bungalov, však tu môžete, keď máte frajerku, alebo ste pár, jedno jaké orientácie, tak platíte polovičnú cenu. A to je neuveriteľná cena, to je proste 31 euro na noc, so všetkým. Prichádzajú ľudia, normálne som v strese, že či nemám rovno zaplatiť za dve noci. Mi to niekto vyfúkne. Zajtra je pondelok. A máme turistické informácie. Ja si dám sprchu. A vyselektujem si veci na pranie. A dám si vyprať. Tuto je hneď vedľa tá teta, čo perie. A pôjdem sa tu poprechádzať. Pôjdem aj na západ slnka, že je tu strašne krásne miesto, nejaký viewpoint, kde určite treba ísť na západ slnka. To znamená, teraz nejakých 14.30, o 15.00, tak mám ešte nejakých... Mne sa zdá, že mám 4 hodiny, to už je asi viac času. Poďme sa pozrieť, jestli takéto zrkadlo tu je. 14.10, zapadá toto 18.30, čiže ešte mám 4 hodiny. Dobre, to by som mohol všetko postihať. Nejak sa tu... Ja to tu zaplatím na 2 dní, minimálne. Predĺžil som si o ďalšiu noc pre istotu, ale je to neuveriteľné. Pozrite, kto je tu. Ja by ste ich asi ešte nevideli. To sú tí Francúzi, s ktorými som bol na lodi, s ktorými som rozprával. Už sú úplne na mola, volajú ma tuto na bar. Ja si idem odniesť, teraz som si predĺžil, teda zaplatil som, mám mi dať vydavok, ale idem odniesť veci do pračovne. Už mám špinavé a nemám si povedať niečo obliecť a potrebujem si vyprať a niektorých vecí sa už asi aj zbavím, lebo chcel by som si niečo nové kúpiť. Tu mi ide dať ten výdavok. Yeah, thank you very much, thank you. Where is the laundry? Laundry. You do laundry? Really? Yeah. Okay. 1 kilo, 50 baht. Okay, so I have stuff here, yeah? Yeah. I go with you? Videl som, že niekde som videl, že Peru. Yeah, thank you. Ale nevidel som, že je to tak blízko. I pay now? Yeah, I pay now. Okay, 100 baht. 2,50 €. Tomorrow, yeah? Yeah. What time? Huh? What time? Morning? No, not in the morning, 1 o'clock. 1 o'clock, okay. Okay, thank you. No, mal by som sa ísť hodiť aj na pláž rovno. Ale ideme asi pozrieť Francúzov a dať si s nimi jeden drinčík. A omrknem rovno, že aj túto nehnuteľnosť, čo to bola taká zaujímavá. Takže Sanci View Resort. Píšu tam tú cenu, čo tam píšu na Google Maps, je polovičná, ale to sú tie, majú to aj také, ale to sú tie zadné bungalovy. A tento predný, ten je dvojnásobná cena. Takže tu je zábava, veľká, je v podstate práce. Slovakia! Hey, I want to be in your YouTube channel. Yeah, but this is not English. This is Deaf Man. Yeah, really? Hey, Sofiane, big company in France. Sofiane, hey. Is he deaf? It's deaf. Is he deaf? Yes, he's deaf! Nah. Not deaf. Deaf. Defonce. Big mafia in Paris. Hey, he smoke a lot. Crazy guy. What do they have? There's some drinks? Inshallah, tu foutres sur la chaise. Okay. Hello, what drinks do you have? What do you want? What you want to drink? I don't know. What do you... Ali's the best. What? I always drink a Long Island, but it's too soon for so strong. You want a Long Island? It's so strong now. Too soon because I want to go for the viewpoint, it's sunset. It's not sunshine. It's a fake. It's a fake. Don't worry. Take. I don't Long know. Long Island for my friend. Okay. Just a moment. Or if you want, just a beer, but something with alcohol. Oh, you know what, I take the beer. Chang. Chang is okay. Tu niekde by mal byť viewpoint, teraz neviem, či hen tam hore, alebo hen tam.
in a sour pitai. Excuse me, where is the viewpoint? Viewpoint over there? Yeah. Where? Ah, okay. You wanna go? Yes, sunset. When the sunset, I wanna be on the viewpoint. So I have 4 hours to go. My friend told me there is a very good view when it's a sunset. To je nějaký resort. Nice beach. Nějaký bazén tu je. Člověče, že jsem se tam hodil. Je francouzské pesničky. You like French? That's French, right? Počuje. That's French music, no? Isn't it? Francúzi sú trochu popredu s tým pitím. Ja idem trošku pomaly dobiehať, ale poďme to tu pozrieť, jak to tu vyzerá. Preskúmať, aby sme vedeli, o čo tu ide. Tam tie kopce a tá zeleň hore. Aha, takže tu majú aj bazén. Tento asfalt tu nejak ešte asi idú robiť, neviem čo. Ale vraj veľa podnikov, respektíve hotelov, bol ešte donedávna zatvorený. A toto už vyzerá fajn, Mohol by som zistiť, koľko je tu cena, možno zbytočne platím veľa a mohol by som byť dokonca aj tu s hen takým view, výhľadom. Nemáme tu názov, tam bol, sme preskočili. Počul som, že občas tu je taká nižšia voda. Toto by mohlo byť jedno z tých miest, kde tá voda je trochu nižšia. Trochu vtipné, že toto je ohradené tými bojkami na kúpanie a vlastne prídete na koniec tých bojok a máte vodu po kotník, nie? No poďme pozrieť ďalej. Čo je toto? Toto ma zaujímalo. Už to je v lode. Neviem, či ma tam pustia. Hello. Mama Beach Residence. So, this is a hotel, right? How much is the night here? Around? We have just 2,000 baht, like a sea view room. 2,000 sea view? Okay. Yes. Sea view room and... So it's one of these rooms, right? Over there. This way. This one? Yes. With the pool? Yes. Mm. Okay. Possible, if would you like to see for your room? Possible to see the room? Yes. Okay. Okay. Poďme sa aj pozrieť, nice, že 2000 batov tu stojí vlastne beach view, čiže budete mať výhľad. Povedal, že to je jedno z prízemných. Poďme to tu rýchlo omrknúť. Nice. This one, we have like a 1,800 baht, not sea view room. And this one, sea view room. Okay. Takže normálna izba stojí, koľko hovoril, 1200? A to sa musím vyzuť. No shoes, thank you. Okay, nice. Yes. But this is not much as... Okay, and second floor, like a sea view room in this one. Oh, this okay, one I so... show you. Okay. Like a car for, like a, in this room. But and we have room for another room over there because we have for the customer to check in today. Okay. And tomorrow, if would you like to stay like a car for sea view room? Another one. But I have a sea view, not like this one, but the same room, right? Yes, like okay. The same room. Okay, nice. Takže takúto izbu, on hovorí, že to je výhľad na more, ale tuto mi ukázal vlastne iba tú izbu. A ono, že tá izbu by mal hore, ale teraz sú obsadené, alebo mi ukázal aj tu hore. Alebo, pozrite, máte tu aj takú malú terasku. Alebo tu na... Yeah. Alebo, a dokonca mi ujde ukázať. Alebo aj tieto tu. A tie stoja 2000 batov, to je nejakých 60 dolárov, čiže 55 eur. A pochotnie. A to som sa tu len tak chcel poprchádzať. Would you let us stay today or tomorrow? I just paid for two nights on the next bungalow. Oh. But maybe I stay longer, I don't know.
But I show a lot of people this video, so maybe some people because of this. Wow, nice room. I like the air condition. Let me see the... OK, tak toto vyzerá oveľa lepšie ako u mňa. A platím 1200. That's nice. Posteľ manželská. Máte tu aj ventilátor, je tu strašne chladno. A toto už je fakt super. Môžem to otvoriť. Is this close? Thank you. Wow. This is very good. Really good. This is výhľadom na skalu, na bazén. Máte aj sea view. A tu máte výhodu, že môžete využiť teda aj ten bazén. Aj na takéto nejaké šelijaké selfie fotky, ja neviem čo. A volať sa tu takto romanticky. Hej. Som s ním obuť. Nie som obutý. OK, no problem, thank you. Ďakujem pešo. Myslím, máte tu aj takéto bungalovy. Že bungalovy. Tie kabány, čo stojá vo Vegas. Strašné peniaze. A hen to už je druhý hotel, ale neviem aký. Tam môžu byť tiež pekné street view. Len tam už musíte, keď chcete stole, neviem či to má bazén, a keď hej, tak musíte zapasiť s tým a ísť niekoľko poschodí dole. Ale pekné je to, takže tam ďalej sa už asi nedá dostať. Poďme späť. Ja som si dal nabíjať veci. O chvíľu. Ešte možno si dám jeden drink s tými Francúzmi a pojedeme objavovať ďalšie zakutie tohto pipia ostrova. Ďakujem, že ešte nejaké 3,5 hodiny zostávajú do západu slnka a ten viewpoint, keď tam chceme byť na západ slnka, cesta peši tam trvá, že vraj podľa Google Maps až hodina. Nice beach hotel hip. Francúzi sosajú. Toto tu je. Takto svieti. Nemám ani slnečné okuliare. Som si hneal na izbe. Tu je popísané, čo vlastne všetko sa tu nachádza v okolí. To je napríklad Bomboy ostrov, to je ne tak pomimo. To je tento. Ale tam, čo išli tie loďky, čo ma zaujímalo, čo z lode som vám ukazoval, že kam tu prebáha idú. To je Monkey Beach. To znamená toto. Samé opice sú tam. Tam sa určite chcem ísť pozrieť. Toto je tá legendárna Maya Beach. Ale tá sa nachádza tu. Na tomto ostrove. My sme na tomto ostrove. Dneska budeme objavovať tento ostrov. Long Beach Paradise.